už o 9. večer. Neodnou. Zakrcaný. Celý večer. Celý večer. Potom sa nachálovať do salátu. Dobre, to nie. A so surovou koláskou? Ráno chlastať pivo. Slivku do toho. Ako si dal ten začiatok? Kuba na chate. No daj to ešte. Kuba na chate. Daj to ešte. Ale to bolo fakt dlhé. U Kuba na chate. Tak to krátime. U Kuba na chate. U Kuba na chate. Najebaný zase o 9. večer. A to sme chceli hrať o polnoci házanú. Buďo. Ty si kokos sa tomu ver. Aha. Všetko bude v poriadku. Nepláč. Všetko bude v poriadku. Všetko bude v poriadku. Ten si Valentina, všetko bude v pohode. Dajte si do toho 2 hedra piva. Oh yeah. Oh yeah. Chápeš, brácho. Juno. Zajeba. Tam to máš. Zabil. Ono. Ono vole na cesty. Spievam to po opici. No vidíš, bo? Som rozjebaný ako činka. 100 kilovatinka. 100 kilovatinka. Ale čo také hrávame ešte? Do pič. Rozmýšľajte. To bolí. Spomeň si na vojáka, no tak. Nech tu chlap nedrží telefon pol hodinu, vieš. Spomeň si na vojáka. No to si nejde spomínať. Piči, teraz nespomeniem, to bude dosť ťažké. Si spomenúť na včerajšom minútu ešte na nejakého vojáka do piči. Debil. Daj to od začiatku. Ktoré? Kuba na chate. Piti ako činka zase. Lebo som najebaný. A ide mi to. Idem to vyšiť. Dobre, dosť. Zajebal. Zabil.